Čaute, som Mateo Mola, pozeráte sa na FIA ETCC druhé preteky, štartujem z 3. miesta, pretože sa prvá osmička z prvého preteku otáča. Pevný štart na mokrú povrchu, počujete obmedzovač a je to tu menšie záhrabanie, stratil som trakciu. A tu je vedľa mňa Dublander, Superkopa, bolo to veľmi tesné. Som práve teraz na 4. mieste. Na mokrom povrchu sú do prvej šikany ťažko brzdí, je veľmi pomalá, okolo 50-60 km za hodinu. A tu vidíme mierny šmik. Je to veľmi náročné so zadným náhonom ísť na mokrom povrchu. A vidíme tam Pepeho Oriolu, ako potvrdil moje slova, že na mokrom povrchu a na tej bielej čiare, na ktorej sklzol, je to veľmi náročné. Práve teraz sa v prvej zákrute stala nejaká väčšia havária, preto je na okruhu safety car, ktorý bol na trati okolo 2,5. A tu je práve reštart pretekov. Na 3. mieste a prvom v S2000, za mnou Michal Matejovský, tiež na BMW. Ste na nárazníku. Takéto súboje sme zvádzali aj v prvých pretekoch. Vidíme na brzdách, je to auto veľmi nekľudné. A tu sa derie Michal Matejovský dopredu, ale zavrel som ho troška, ale dúfam, že mi to prepáči. Veľmi šmiklavá časť okruhu. Esičko, ktorú má len jednu stopu. A kvôli tomu, že to je nagumované, tak to veľmi šmíka. Veľmi s tým bojujem. Trošku sa pokúšam vzdialiť Michalovi Matejovskému. Tu sa nachádzame na najdlhšej rovinke okruhu. Už počujete obmedzovač práve teraz. Dobíjam jednu Superkopu dokonca, predný náhon. Ale to zapriečinuje aj menšie šmíky. Oj! Najrýchlejšia zákruta okruhu okolo 180 km za hodinu. A takýto šmík to nemôžem už robiť. Ale uvidíme, čo sa stane ďalej. Vidíme, že za mnou je menší vláčik aut. Opäť posledné isičko šmíklavé veľmi. Je to BMW, zadný náhon. Čo od toho môže Matej čakať? Toto je práve prvá šikana, ktorá, ako som spomínal, je veľmi pomalá a ubrzdiť do nej, tak to je fakt umenie z 220 km za hodinu. Práve tu som dával veľký pozor na Michala Matejovského, ale nebrzdil som moc silno a to zapriečinilo potom prebrzdenie a následný výjazd a výlet do štrku a hneď 3 auta vedľa seba, Michal Matejovský a Ladygin so Superkopou. Práve Ladygin sa dostal predo mňa, ale pozor, kontakt s Matejovským. Bolo to dosť nebezpečné, ale držím si svoje prvé miesto v S2000. Ladygin hneď uteká. Tu je opäť najrýchlejšia zákruta okruhu. Opa, menšie korekcie, ale udržal som to. Som veľmi rád a pokračujem. Sme asi v 5. kole. Za mnou je Comte, Francúz, o 1 kg ľahší ako ja, čo je výhra. Na Superkope, v inej kategórii ako ja. Ale vidíme, že na rovinke som o niečo rýchlejší ako on. A opäť najrýchlejšia zákruta okruhu. A uvidíme, čo sa stane. Oj. Nestáva sa často, že v 180-ke driftujeme, ale stalo sa, tu je opakovaný záber, ďakujem. Vidíte, veľká krízovka, ale veľmi som rád, že som to vydržal. Za mnou stále Comte, asi 3 kola sa naťahujeme.
aj keď nie je v mojej kategórii. Tu je vedľa mňa na cieľovej rovinke. Už je predo mnou, ale z vonkajšej strany a ja brzdím o niečo neskôr. To za príčine, že ostávam na mojej pozícii. Aktuálne na 4. mieste. Tu je najdlhšia rovinka okruhu. Vo veternom vaku už mám obmedzovač. Cca 200 metrov. Za mnou superkopa Karanišev. Rus. Ja som ho vôbec teraz nevidel. To mňa ťukol. Len tak som to udržal. Videli ste, že som bol už na bielej čiare. Dostal sa predo mňa, ale to ma moc tak netrapilo. Za mnou bol Michal Matejovský, ktorému som sa trocha vzdialoval. Robil nejaké chyby a dokonca aj nabúral, bohužiaľ, v poslednej zákrute. A kvôli tomu bol na trati safety car, sú 3 kola dokonca. A práve teraz vyšiel, preto som ubral na najdlhšej rovinke okruhu. Práve teraz nasleduje reštart pretekov a kvôli tomu safety caru sa štartové pole dalo dokopy a aj s pomalšími piestami, ktoré idú v inej kategórii a sú o dosť pomalšie. Môžeme ich predvíjať až za štartovou čiarou. Práve teraz predvíjam jedného, za chvíľu druhého. A nachádzame sa, pripomeniem, v poslednom kole druhých pretekov. Ojojoj, tu je najpomalšia jazdkyňa Xenia Nix. Menšie zahrabanie na vyťahnutom štrku, ale ideme ďalej. A keďže vidíme slnko na obzore, trať nie je suchá a je stále mokrá, ale ja si dávam pozor, aby som nič nespravil v poslednom kole, ale dobieha ma Peter Rikli z mojej kategórie, tak ešte mu určite dám antistopu, aby sa predo mňa dostal, pretože sa nachádza na prvom mieste, posledná šikana. A už len nespraviť nejakú chybu zbytočnú. Ale teraz sa dostávam na prvom mieste do cieľa. Prvýkrát v histórii budem stáť na prvom mieste a bude znieť slovenská hymna. Takže som rád, že som dobre reprezentoval Slovensko. Ďakujem divákom. Si spomenul, že som na okruhu videl aj slovenskú vlajku. Bolo to veľmi krásne. Práve v týchto miestach ďakujem pekne. Veľmi sa teším a chcel by som poďakovať aj mojim mechanikom. Zľava Mišo, Braňo, Lubo, Ríško. Nemôže chýbať a takisto aj Jaro Krajčí. Ďakujem pekne, chalani. Ďalším podujatím FIA ETCC je Ena Pergusa na Sicílii 14. júla, tak dúfam, že tam všetci dojdete. Je to veľmi ďaleko, ale ja vás mám rád. Vidíme sa tam. Čaute. Ja.